A pred nami droblu je. Ty máš už trojkovú prilbu? Prilbu mám trojkovú, ale aj vestu. Tak ja si ju zoberiem. Jasné. Jasné. MG trojka je tam. Griever chce náboje asi. Nie, už mám. Už a 15-kový scope. No scope nemám žiadne. Áno. Ten by ste mi mohli zobrať. Dobre, zobereš mu ho. Mám ho zobrať? Áno. Poďme. Ja sa dám takto, aby sme boli istení. Pokiaľ nebudú po nás strieľať, tak vám v paži. Alebo teoreticky si ho aj zoberiem, že už som pri vás skoro. Tak ja ho mám pri sebe, no. By som chcel túto hore zostať. Tak zostan, tak ideme k tebe. Poď, jasné, veď tu, čo tu budeme stať, ak vás už pri drope. Aby vedeli, že vodrob je zabraný. Že sme si ho zabrali přímo. Kurva, relatívne malá. Kde narazí s tým, s tou brdkou, že je taká rozbitá? Luis, pri Meginovi je to raz, dva. Poď sem, poď za kameň, aj tu máš. Tak, díky. Náhodou nemáte navyše nejaké red dot? Tak počkaj. Nie, to nemám. Ja red dot, počkaj, red dot. Ja mám voľný red dot, počkaj. Hej. Ja mám totiž zbraň, ktorou viem strieľať, ale akurát nie z brdky. A Luis mi obsadil šoferovanie. Lebo tento kulomet má dosť také... Megin. No dobre, tak kde kam? Nikde, no choď do zóny, poď sem sa kúsok posunúť, do lesu niekde. Ale to je dobre, že tu hore k týmto kameňom asi... ideme, či tam nie? Nie, stoj tu. Tu, ku kameňu. Nebudem vidieť, čím si vyššie, tým lepšie vidím. Jo, tak by som rád tých... Potom môže jeden jazdiť? Tuto beží jeden, tuto bežal. V takom žltom. Mám. Ešte nebudem jazdiť. Ty koko! Bacha z boku, chod do brdky. Takže aj tam je niekto. Nejaký... Áno, vidím, viem. Luis, prevez mi šoferovanie. No poď. Prečo si ho neprešiel? Dostal henten a tohoto prejdem. Mŕtvy obidva. První varování. No. Tuto vidím ďalšieho. Áno. Koľko pojebaný už to mne jebal. Fakt, do ryti. Dolieť sa tam. Piči, to skade po mne jebú zase. Smegin, stoj, prosím ťa! Tak sa už dolieš bandážami. Nemám! Hen tam ide po Grieverovi. Pri drope. Dobre. Luje, z tohoto musíme vypnúť, že pri Grieverovi. Vypol si tohoto, nie dvaja. Dobre, tohoto zrazím. A teraz tohoto budem opruzovať, nie? Vidíš ho? Mŕtvy. Dobre. Dobre, naberem Luisa. Potrebujem fasté. Poď. Stoj. Dobre. Aha. Ešte bacha, ešte ty... Ale nie, už iba jeden je proti nám. Bohuské opruzovať ich brdkou. A ďalší drop padol. Tento padol hneď? Hneď. A dole je ten kokot. Mhm. Pri strome, celkom dole. Tu, pri tomto som ho videl. Tu je, pri skalách. A
prešiel, yes. Som ho zatkal. A to už bol výsere. Áno. Toto je smysl mať brdku. V týmu, vieš? Auto. Budem strieľať. Taký tak. A dve auta. Bugina. Auto kde skončilo? Neviem. Vracajú sa, či? Idú hore na kopec. Pri tomto strome. Dole? Pri tejto skale. Áno, viem. A pri tomto je v strome jeden kopec. Bomberman is down. Už vybehol? Nie, tej skaly? Nie, v smoku je. A Buginu má rozstrieľané. Počkaj, idem ho kus oprúziť autom. Kokot, no kolo. No tak ho nejdem oprúziť autom. Musím zdvíhať grievu. Kde je? Beží hore k modrému bodu. Pri modrom bode je za tým stromom. Hm? Díky. Tam je. Tam je stál. Teraz bežím doprava. Vidím ho jebe. Nedojebal som ho. Díky.
Pri modrom strome, alebo kde? Nie, išiel dozadu. Išiel doprava. Netuším, kde je vôbec. Nebola teda kde dvojková Vesta? Neviem. Vesta. Príľba. Neviem. Mimo zóny musíme ísť do prdele. Grievera si tam nechal. Viem. Strieľal po mne. Poď. Počkaj, Bugina. Griever, máš auto? Mám, vyvám. Megin, čo? Je rozstrieľaná. Ale táto Bugina nebola rozstrieľaná. Táto tu. Kokot. Prečo s nimi bojuješ? Nebojujem, pohode. Poď. Keď musím sa to vyriešiť. To ty trubíš? Hej. Ty kokos. Sme medzi onými, tak to zastaneme. Piče. To je v prdeli. No. Kde ten Griever? A oni si oživujú vlastného. Dobre, ja som ho zabil. Pekne, pekne. Toho vrchného, čo ťa knokol. Tu máš. Nejaké liečenie mi viete vyhodiť? Mám len dve bandáže. Áno, ja ti vyhodím. Hej, hej, vidím tu. A máš, dobre. Máš ešte jeden. Bože, náš džip nemá kolesa, poďme. A ako máme ísť, sme v piči. Sadajte. Áno? Hej. Dobre, som v džípe. Počkajte, počkajte. Teraz. Griever, musíš. Už som tu. A dole? Dole, dole, kopcom tu pôjde. Pôj si kanále. On si tam išiel svojho oživiť, Buzeran. A možno, že aj oživil, bo ja som ho nezabil hneď. Nevadí. Megin, vyrovnáme sa s nima. Ešte poď. K tomu traktoru. Nemíňaj náboj, neviem koľko máš, ale asi už veľa nie. Dobre, stoj. No, to sa ťažko povie. A to tu budeme? To je bolo tam. Dobre. Vieme, kde sú presne? Žltý strom, ale ich je viac. Som mal príľbu na 8 a Vestu na 29. Megin, opatrne. Kokos, to skade strieľa ten kokot. Ty kokos! No už sorry, ale už to už nie. Akože v letku mi dá hlavu. Chápeš, ja ich vôbec nevidím. Dobre. Lúdec, vieme, kde sú? Niekde dolu. Mne sa zdá, hej, tam, ako keby od toho nášho džípa, ktorý strie na mňa. Musíme ísť do zóny.
pravda, že tím je ten strom. Aha, díra je tu. Ale pravda, ty hádil. Dostal? Dvakrát dostal, ten červený. Ale já nevím, kde je. Druhý je napravo, pri jednom strome. A ja tiež neviem teraz, ktorý strom to je. Dolu je jeden. Ktorý? Vpravo. Ten červený, ten červený žije. Dobre. Ten je, tento strom je červený. Tak už to aj, aj. Nezdvihne. Dobre. Líde. Dostal jednu. Dobre. Ha, no, asi. Dobre. Dobre si. Yes. Kokoti. Náročné kokos. To bolo moc fajné. A z vrchu čo bežal, čo som ho tam zajebal, to bol jeden z nich, čo? Asi. Bacha, aby tu niekto nebol. Áno. Ale vyzerá to byť zavreté, poď. Ja mám stovkov. Megin, je to zavreté. Dobre. Ruším prekážky pre nepriateľov. Luis, ty si nechcel trojkov uveš? Má z dropu. Ja nemám z dropu, ja mám zo sheltera. Tak, ja som potom nechal v drope asi 75 kovu. Máme tu buginu aj jeepa. A nie sú tam ešte nejaké zelené? Neviem, ja neľúti. A tuto niekto chodí, kde som? Tak tam je živá. Videli ste kde? Vidím ho. Áno, tu na bol. A netrafil som ho, keď mi zašiel. Dobre, že to už je tu. Tu je už. Čo? Áno. Tam niekto bežal. Tak on tu dvaja. Lebo tam bežal. Jak mohol odmietal prebehnúť tam. Pritom s toho žiare bol. Kde to hodilo? Blízko na... No. Majú svetlicu, vystrelili si svetlicu, ty kokoti. A ideme po drop, či nie, na druhej strane rieky? Nie, oni si vystrelili svetlicu. Megin, drop padá na 145. Ale na to sa vyser, veď máme trojkové ja, veci. Ja už drobujem. Veď máme tu nepriateľov, ktorí vystrelili svetlicu. A tu je ďalší. Asi bod, nie? Nebol to bod. Zaliezol mi dnuka. Nokol som ho, ale ho zdvihnu. Aha. To bol druhý tým, číslo 2. A
títo sú kde, Doriti? A my sme zostali v zóne a oni nie sú v zóne, Luies. Dobre, no ja, ja budem kúkať na túto stranu. Aby sa vystrilajte hentam. Je to strašné delo. Je no, ale trafil som ho aj tak. A ja som ho raz trafil. To počujem nejakých botov a týchto aj týchto ja nevidím, či odtiaľ to zdrhli niekde pod horizont alebo tam čušia, no som v zóne. Nič, ešte príliš brzy. To možno aj boti boli. Ten čo som no, tam myslíš, pri tom stožiari. Pri tom stožiari neboli boti, veď ma kropil ako divý. Ja, a trafil aj teba? Mňa v aute? Nie, no, nie auto. Ma, ale tak evidentne musel, po mist. Tak to musel byť bod? Nebol to bod, lebo prebil a znova proste plná dávka. Ešte z diálky, už keď som bol v diálke, čo už boti nestrieľajú. Veď nebol to. Dobre, lebo vieš, živák ťa trafí, bod ťa nikdy v aute netrafí. Ale prebil a keď som trafil, tak ešte... Už idú od žltého bodu, traja sú. Ide do rieky. No, nechám to na vás, ja tu dávam pozor na týchto driverových. Tu mám akurát strom. Kurva, toľko dostal. Už nie, už je podľa mňa na tom ostrove. Ty kokos. O mne začali jebať niekedy. Odstadial to. Tu je v rieke, ide do rieky práve. Tu vyjdu na breh, tu. Už je tam v zónovi. Za týmto kameňom je jeden. Zóna... ...zvukový tým opolku jebala. Za týmto kameňom je jeden. Za žltým kameňom je jeden. A ja toho som ti dorazil. Díky. Iste všimnú. Áno, áno. Vojkový tým už je vybavený, teraz niekto skapal. Abo sa knokol od modrej. Za žltým kameňom je jeden. No a to je, a to ešte jeden žije okrem toho. Mŕtvý. A. Dostal ho do bitvy. Dobre, a ten jeden je na mojej strane. Tu niekde za týmito kopečkami. To znamená, že je vyzonovaný. Je vyzonovaný, ja ho tu čakám. Jahodočka. Jahodočka! Už išiel od toho bodu trochu doľava. Áno, má gili. Tu je. Áno, má. Tu je. Aha. Nie, nie, nie tam. Je tam. Ja, teraz som... Ďalke je. Tu je, Megin. Tu som. Teraz ja som. Ja vidím presne, kde je. Teraz je až za tým stromom. Teraz je už za tým, ja už je naspäť. Nie, nie, Luies prestal začovať kokotiny. Už som úplne z toho zmachený. Tak lebo ho vidím prebiehať. Ja ho čakám tu. Tam je niekde. Výborne. Korma vykropil kokot, aha. Ale bylo to marný, bylo to marný.